Hen. Zabrala auto. More, to su čo? To su zase ty oni, hen. Kde si? Počkej, jak je podozrivá osoba? Neviem. 3 L5, Pane, máte tri kde kola? je jeden sraz mal ten nábor? Kde Teda, podozrivá? Ten tam mali ten Zenici. Mercedes. Dobre, jedu. Ja, oni to tam schované. Počkaj, počkaj, kam ideš? 10-17! Za ním mám, za ním mám. 10-17, 10-20 pri kamionoch. 10-80, strieborný Mercedes S-klasa. Naše stanici to nechytíme. 2, mám vzadu v autě suspekta. A kde jsou? 10-80 smer od kamionu k Viniciam. Tu asi nikto ani není. Kámo, ale keď nás zavedú niekam do piče. A čo urobili? Prečo utekali? Poso. More, počkaj, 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 počkaj. Hej, hore išli. No tam nepôjdeme asi, že? Môžeš, keď idú aj oni. Kámo, ale nelúbi sa mi to. Však to hovorím, že tam nejdem asi. No dobré, otoč to. Chodte si vymeniť to auto, ne. Lebo ma zvabil srdce. Kámo, on spadol dole. No. Dobre, otoč to, otoč to, otoč to za nimi. 10-80, pri Vinici spadlo to prenasledujúce auto z útesu. Potrebujeme 10-32. Choď k nemu, choď k nemu, choď k nemu, choď k nemu. 10-80, strieborný Mercedes, 10-20, kamióny, 10-32 je potreba. Unášajú tu ľudí, unášajú tu ľudí. Vidím. Idem. Ty černý pani? Vašo, daj kamion. More, vyššie. Rýchlo. 10-80, strieborný Mercedes. More, ja ich tam dám. Vystup z vozidla. Ruky hore, ruky. Kade, ja nemôžu volať, vy demen. Dementi, jo. Piči. Trošku strach, že by si mal ty retardy. Dobre, mier na ňo, mier na ňo, mier na ňo. Ja som. Ja sa zdávam. Co ja? Ja nic dobre, pane, hore ruky, hore ruky. Ja viem, viem, viem. Potom vás odputám. Hore ruky. Po... Zatkni ho, zatkni ho, zatkni ho. Hej, stojte, stojte, na zem, na zem. Na zem, na zem. Najde mi ho spútať. Dajte si dole prilbu, halo. Vy... Budem strieľať. Nie, ide po horách. Je... To nikto... Teraz som ho halo, stoj. Neunesli. Ja zastrelím. Co, proč mě poutáte? Prečo? Lebo no, sme ťa práve obmedzili na osobnej slobode. Máš právo to... nevypovedať všetko, čo povieš, môže byť použité a bude... Pro... Dôvod. Vieš prečo? Lebo si tuto chytil týpka na rameno a niesol si ho do auta. Pred, asi pred 10 minútami sme ťa naháňali a utekal si nám. Ne. No ne. A prečo si utekal policajtom? Neutíkal. No utíkal. Co jste říkal, hej? Zobral auto, hej. Kdo nám zobral auto do piči? Tak tento, ne. Tak je vaši 10-20 na tam poslední kol. Jo, nesli. Níž už je to vybavené všetko. Okej. Tak poďte so mnou na stanici, keď to ještě. Sadaj na spolujazca. Však ja zoberiem toto, to je SUVčko. Jeden z nich si dal letenku, volám bohu. Čekaj, že ten na to nevolejte je.